Kotoko! Woo! Let's go! Hey! Minuto! Kotoko! Koko, čak ale hrajem, do buzerám, pojebal ma. AFK, nice. Ide, dajde. Piči, vej, nechal. No. To čo je? Minuto! Koko! Počúvaj, to bolo na čiare. Je, na to neplatí. Od znova, daj reset. Daj reset. Nie, tak to je to fajn, nie. Ty čo by na, lebo rád to dojebal, chápeš, dal podpis. Áno, a ty si si dal vlastný. HA! Poď, to dáme čo. Idem. Ja si môžem odložiť pohár, pošte ležku. Mám ich? No chalo, ani jedna, ani dva. Ty čo? FUCK! NIE! JO! KOKO! WOW! Let's go! Videl si ten vinkel? Dobre. Poď, ja som dobrý pri Mantinelli. Jak Jaromír Jágr. Tak určite ne. Dobre, mám. Osám vpredu. Máš? Hej. Aďo, chytil. Joj, skákal mu puk po Kotovi. Minúta 50. To mi nevychádza. Teda 50 sekúnd. Šimon, tvoja, Šimon. Poď, kuco, piče! Prosím. Kuco, odkiaľ vytáhol. Čet, to môžeme ešte vyhrať. Dobre, Šimon. Krok. Sme to vzdali sme to psychicky. Dobre, odveta, chlapci, odveta. Oni boli doma, tak kvôli tomu. Počujete, akým fandia? Puf. Dobre, sme vpredu. Máme útočné pásmo. Do piče. Štúm jebnutý pandení. Čas. Ja vypnem vám pandenie, no. Tak toto je. Tak na Šimon. Dávam pred bránu. To počúvaj ma, Šimon. Tiho. Na čo ideš do... Wow! Počúvaj! To je pičovina, chlapci. Pičovina. Chyťo! Ríšo. No. Čo ti jebe, Ríšo? Pod Mantinelli daj. Ale. Čo ti jebe, škoda toho backendu. Poď, nahrávka, na teba, priamo. Kurva, no. Jaj! A sme jeden kontaktný. Aďo, na krajina štýka hokejového! Čo ti? Mám! Ty kurvo! Čo ja to tam mal? Lebo sú 12 bránke, ty koko, jak horda. Poľský hokej, do piče. Nie. Yes! To mi ide! Poďme, 35 sekúnd! 35 sekúnd, no môžeme. Normálne, nečo mi tu sebral mi hokejku. Dobre buli, ja sa robojujem. A poď. Tak mám jebe chalami, ne? Čo robíš? Do času tam! Poď, piče. Poď, to je naše, 20 sekúnd. Nepozeraj na čas, len nutoč. Napadaj. Joj. Ešte jedna rozohrávka, stíhame. Daj, dopredu vystrel. Piči. Dávaj. Poď, Ríšo. Máš to tam, Ríšo? Jo, to koko! Fuuu, let's go! Prhovú, chcel som proste vybehnúť, poviem. Pozri sa na to, tyko, majstrovstva. Prosím, ale ty si vybehol, že dostal. Poďme, výraj, poďme. Poď. A poď. Antitalent. To bude, to je naše, to nám praje, to nám praje. Čo mám? Aj preč. Dobre, poď, Ríšo. Čo si zabrzdil? Lebo som sa obracal, veš. Oh. Ježiš Maria! Poď kuzo! Jest to to! Let's go! Jeden išiel do lava oblúkom. Obrat z 0-2. Z 0-2. Jasné! Ty píčo. Poď. Ale poďaš to, čo je? Ja blok v mozgu. Škoda. Idú do piči, uchylák. Nevidím. Či sa to prehazoval? Ušiaac. Čo mi dostalo? Poď sa, čo mi stalo? Neví, čo robí a normálne sa ujíme. Fejkoval. Ja som tam písal. Šimón, ale... To je púk, do piči. Staminu som nemá, ticho. Ja staminu, ale to si trafíš, žuj. To nesi vo bovku. Nie. Ty píče. To bola laktika. Dobre, ideme dopredu. Vystrieľajte. Dáme posledné sekundy gól a prejebu, vám hovorím. Piče!
Čukajte Don Haspo, keď aby nestrelil. Nie, my prse strelí! Chyť ho! Ríšo, povedz. No! Yes! Ale ja nechám ten zesu môj, ty koku! Vraj do točku, vraj do točku, vraj. Šimon zapredaný. Šimon zapredaný a ty si vedľa kroka a nulo ne, prečiš okej. Nebem na to, prosím, ja tu nebudem sa snažiť ani. Čo, prejdal zápas zase. Preč, preč, preč! Poc! Nie! Daj si! Prosím! Nebúchaj teraz, hraj ešte! Nie, nepovor! Ne! Preč, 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 preč! Drž to, ešte vydrž s búchaním. To sa nedá. Jeb na to, jeb na to. Prečtej, prečtej. Čo ti je, jeb na nula. Wow! Prosím. Udočia jak včeli, osi! Osi me donosne. Chyť ho! Dobraný! Nejem! Není to dobré. Bomba, bomba, bomba. Nie, nie, nie! Kroko, jde dopredu, jde dopredu, Kroko. Dobre, dobre, dobre. Mám, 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 mám. Všetko. Zrobí chybu, zrobí chybu. Zrobí chybu! Do piči. Toto ne. Mám, mám, mám. Uuuu. Poď, poď, poď. Útočné pásmo, eta charašo, chybný gol. Som ho mal kopnúť. Ty čokot. Dominik, poď dopredu. Idem. Kopol som ti, kopol som ti, korčulu. Poď, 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 lava, lava, lava. Nie. Koľko už už dobra, lebo ma rýchlejšie korčule spätne a chodá, kráp. Kopite ho preč. To je on, Dominik, joj. Uuuu! Za mantinel! Čo si blázon, za mi ešte nestalo nikdy. Diváci nám môželi naspať. Radoš chytal puk za plexiskom. Radoš. Vybieham, vybieham. Jojo! Dobrá, Dominik, koľko! Také to strelujem. Koľko, vyjebane! Pozri sa na... Škoty ceps. Vyhrala jedna. Ty koľko. Let's go! Dobrá. Jo! Bohužiaľ. Brankár, proste ide za zvýšku. Brankár, no. Čo sa hra proste na brankára, útočník, obranca, všetko, víš? Škoda. Ja som dvihol, okej, kud? Odbudujem si ty kokos tlačidlo skurvené. Počúvaj. Proste, ja im dal všetko za dvíha okejka. Čo? Koľko som dvihol hokejku proste? Tak aj môj kokot. Krásne. Mám, mám, mám. Ty koko, to bola pekná na branu. On tu je oný. Máš aj suchý album, pojebány. Nanucký nanuk. Nanuk. Nahrávka. Ďalšia. Čo ti jem, aká krásna strela, ty koko, aha. Jak sa nasral. Jeb, na bránky, ty koko. Čiže, to hovorím a to je... Čo ti jem, aká krásna strela, ty koko. On len takto robí, toto. To ako kukli ty na čo Ríšom sadzil. Dobre, chlapci. V tomto musíte uznať, že som dal bombiaku.